Milí prváci, nasledujúca časť našich výkladových videí zahŕňa východnú Európu. Určenie hraníc východnej Európy nie je úplne jednoznačné, vzhľadom na to, že väčšina krajín bola v minulosti súčasťou komunistického bloku. Geograficky však môžeme tvrdiť, že východnú Európu predstavujú štáty ako Ukrajina, Moldavsko, Bielorusko a Rusko. Hranica medzi strednou a východnou Európou teda prechádza východnými hranicami Slovenska. V roku 1990 existovalo Československo, východné, západné Nemecko a väčšina krajín východnej Európy bola súčasťou Sovietskeho zväzu. V roku 1992 sa osamostatňujú štáty ako Ukrajina, Moldavsko, Bielorusko a pobaltské krajiny a tiež krajiny kaukazské. Dnes sú to teda samostatné krajiny, ktoré si so sebou nesú historické dedičstvo súčasti Sovietskeho zväzu. Východnú Európu ohraničuje pohorie Ural. Povrch je výrazne nížinatý a najrozsiahlejšou nížinou je východoeurópska nížina. Pohorie, ktoré zasahuje do východnej Európy, sú Karpaty a podnebie je výrazne kontinentálne. Čím väčšia vzdialenosť od vodnej, morskej plochy, tým väčšie teplotné rozdiely medzi dňom a nocou, respektíve medzi letom a zimou. Na tomto satelitnom snímku vidíme karpatský oblúk, ktorý prechádza zo Slovenska cez Poľsko, Ukrajinu až do Rumunska. Čo znázorňuje a symbolizuje zástava Ukrajiny? Áno, dolný žltý pruh symbolizuje obilné polia a modrý pruh nekonečnú modrú oblohu. Ukrajina patrí medzi obilnice sveta. Je to najväčší štát Európy, okrem Ruska, a susedí s viacerými krajinami. Či už je to samotná Ruská federácia zo severovýchodu, Bielorusko zo severu, Slovensko a Poľsko zo západu, alebo Rumunsko a Moldavsko z juhozápadu. Dôležitá je otázka číslo 3. Áno, je to Krym, polostrov, ktorý bol zabratý v roku 2014 Ruskou federáciou. Azovské more a Čierne more ohraničujú Ukrajinu z juhu. Na tejto mape vidíme, že práve najvýchodnejšia časť Ukrajiny je spornou oblasťou medzi Ukrajinou a Ruskom. Hlavné mesto Ukrajiny je Kyjev a hranica medzi Slovenskom a Ukrajinou predstavuje zároveň najvýchodnejšiu hranicu Európskej únie a Schengenského priestoru. Je prísne strážená a najbližšie veľké mesto za hranicou je Užhorod. V minulosti, počas prvej Československej republiky v medzivojnovom období od roku 1918 až do roku 1939 patrila západná časť Ukrajiny, tzv. Podkarpatská Rus, do územia Československa. Tu už vidíme najväčšie mestá Ukrajiny a okrem hlavného mesta Kyjev sa na západe nachádza Lvov, na brehu Čierneho mora dôležité centrum cestovného ruchu Odesa, a najväčšie priemyselné mestá Ukrajiny zahŕňajú Charkov alebo Donetsk. Na Kryme sa nachádza aj dôležité mesto Sevastopol, námorný prístav. Z tejto fotografie je jasné, že na Ukrajine prevláda pravoslávne kresťanstvo. Na pozadí vidíme typickú socialistickú výstavbu, ktorú poznáme aj na veľkých slovenských sídliskách. Spomeňme aspoň Bratislavskú Petržalku. Pravoslávne kostoly sú roztrúsené po celej krajine. Hovoríme o ortodoxnej pravoslávnej cirkvi. Kyjev koncentruje všetku moc, hospodárstvo a ekonomiku krajiny. V roku 2014 sa v Kyjeve odohrala séria protestov, ktorej hovoríme Majdan. Práve táto revolúcia vyústila do občianskej vojny na východe krajiny. Obyvateľstvo Ukrajiny už 30 rokov klesá, čo sa týka počtu. Je to spôsobené nízkou pôrodnosťou a mnohými ekonomickými problémami, ktoré sprevádza aj emigrácia do zahraničia na lepším životom. Nesmieme zabudnúť na dôležitú oblasť s názvom Donbas, kde sa koncentruje ťažba uhlia a ťažký priemysel v blízkosti hraníc s Ruskom. Na polostrove Krym sa nachádza i známe letovisko Jalta, ktorú preslávila vojnová konferencia v roku 1945.
Mesto Lvov v západnej časti sa podobá na európske mestá, a to svojou architektúrou a viacerými námestiami. Odesa patrí medzi najvyhľadávanejšie centrá cestovného ruchu pri Čiernom mori. Je to zároveň aj dôležitý prístav. Za zaujímavosť stojí, že sa na Ukrajine platí hrivnou a takéto autobusy nahradzujú veľké transportné vozy a možno ich považovať za akési autobusové taxíky. Z hľadiska poľnohospodárskej výroby Ukrajina vyniká v pestovaní pšenice, zemiakov, slnečníc a ďalších druhov obilnín. Koreňová zelenina, cukrová repa, ale tiež jačmeň dopĺňajú poľnohospodársky charakter ukrajinských úrodných pôd. Ukrajina vyniká v ťažbe čierneho uhlia, železnej rudy, obzvlášť na juhovýchode krajiny v oblasti Donbasu, ktorá patrí medzi najhustejšie osídlené. Donetsk, Dnepropetrovsk sú mestá charakterizované problémami so životným prostredím. Ukrajina je tiež tranzitná krajina ruskej ropy a zemného plynu na územie Slovenska a ďalej do Európy. Z pohľadu cestovného ruchu na Ukrajine môžeme vidieť a navštíviť množstvo kultúrnych a historických pamiatok. Spomeňme Krym, ktorý je známy svojimi skalnými útesmi, plážami a vysokými horami. Je to akoby turistická perla Ukrajiny. Karpaty sú veľmi riedko osídlené. A navštevujú ich najmä milovníci divokých hôr a starobilých historických pamiatok. Nesmieme zabudnúť na katastrofu v Černobyle v 80. rokoch, pričom táto nukleárna jadrová katastrofa mala za následok radioaktívny oblak, ktorý sa presunul následne na viaceré krajiny Európy. Bielorusko je poľnohospodárskou krajinou, ktorá sa zameriava najmä na výrobu poľnohospodárskych strojov. S touto krajinou sa spája i meno Alexander Lukašenko, ktorý je prezidentom tejto krajiny už mnoho rokov. Na európske pomery ide o chudobnú krajinu a hospodárstvo je zamerané na Rusko. Export výrobkov z Bieloruska smeruje najmä na východ. Je to málo úrodná krajina, nížinatá krajina, s množstvom mokradí a močiarov. Prevláda tu opäť pravoslávne vierovyznanie a najväčšie rieky sú Dnepr, Pripiat a Neman. Poľnohospodárske stroje a najmä ťažba rašeliny zahŕňajú najdôležitejšie odvetvia hospodárstva. Moldavsko patrí medzi najchudobnejšie krajiny Európy. S hlavným mestom Kišinev ide o románsky národ. Krajina vyniká vo výrobe vína. Vidíme, že všade vo východnej Európe prevláda socialistická výstavba panelových bytov. Za zaujímavosť stojí výroba tradičného moldavského vína a vínne pivnice sú najnavštevovanejšie práve turistami zo zahraničia. Problematická oblasť je i Podnestersko. Takzvaný neexistujúci štát funguje ako keby samostatne, avšak neuznali ho prakticky žiadne štáty sveta a oficiálne neexistuje. Je to medzinárodne izolovaná oblasť a obyvateľstvo tvoria najmä Rusy.